Ekonomika. Čo v skutočnosti riadi tok hodnoty? Ekonomika sa často prezentuje ako technická disciplína plná čísel, grafov a zložitých modelov. V skutočnosti je však ekonomika predovšetkým systémom vzťahov medzi ľuďmi, systémom, ktorý rozhoduje o tom, kto pracuje, kto rozhoduje, kto má istotu a kto nesie riziko. Ekonomika nevznikla v bankách ani na burzách, ale v momente, keď si ľudia začali vymieňať prácu a produkty, ukladať hodnotu do budúcnosti a dôverovať si, alebo naopak si prestali dôverovať. Preto ekonomika nie je neutrálna, ale vždy odráža morálku spoločnosti, jej vzťah k práci, jej chápanie spravodlivosti a jej schopnosť spolupracovať. Čo ekonomika nie je? Ekonomika nie je len o peniazoch, len o raste, len o zisku či len o expertízach. Ekonomika je organizovaným tokom hodnoty v čase. Hodnota nevzniká z ničoho, vzniká z práce, zručností, zdrojov a z dôvery. Pochopenie ekonomiky je otázkou dôstojnosti. Človek, ktorý nerozumie ekonomike, ľahko uverí mýtom, ľahko príjme nespravodlivosť ako nutnosť a ľahko odovzdá zodpovednosť systému. A naopak človek, ktorý rozumie základom ekonomiky, sa nenechá zastrašiť číslami, rozlišuje medzi hodnotou a cenou a chápe, komu systém slúži a komu nie. Ak sa vám toto video páčilo a prinieslo vám hodnotu, budeme radi za každý like. Nezabudnite sa prihlásiť na odber a klikni na subscribe, aby vám neušli ďalšie videá zo Slavianskej akadémie. Ďakujeme.